Realizované investičné aktivity na území Partizánskeho sú pravidelne monitorované. Ďalší z naplánovaných kontrolných dní zahájila výjazdová skupina primátora mesta v parku Milana Rastislava Štefánika na Hrnčírikovej ulici. Ukončili sme prvú etapu prác v parku Milana Rastislava Štefánika mlatovým chodníkom v dĺžke 157 metrov. Ambíciou mesta je ukončiť mlatové chodníky v tomto roku tak, aby slúžili občanom mesta Partizánskeho k podchodu a z druhej strany k hlavnej ceste. Práce na zateplovaní budovy Domu kultúry pokračujú už na strane od obchodného domu. Nad hlavným vchodom sa už niekoľko dní vyníma moderne zrekonštruovaný prístrešok. Do záverečnej fázy sa dostala aj rekonštrukcia vozovky na ceste pred Úradom práce, sociálnych vecí a rodiny. Práce prebiehajú v zmysle harmonogramu, ktorý bol predložený investorovi. Momentálne realizujeme pokladku asfaltových vrstiev. Pondelok by mala byť uvoľnená cesta SNP s tým, že nebude zrealizované vodorovné dopravné značenie, ale užívateľia budú môcť komunikáciu využívať. Cesta má byť odovzdaná do 25. mája. Budova bývalej slobodárne číslo 8 má už novú strechu. Súkromný investor sa v prácach na novom bytovom dome presunul dovnútra budovy. Momentálne prebiehajú práce na vnútorných priečkách. Nabehneme aj na nejaké vnútorné PSV práce, to znamená kanalizácie, rozvody, elektriku a tak ďalej. Z centra mesta sa pracovná skupina presunula do Návojoviec. Výstavba poldra je jednou z finančne náročnejších investičných akcií mesta. Náklady na stavbu dosahujú 63 000 eur. Stavba pozostáva z dvoch stavebných objektov, skrytého odvodňovacieho kanála o dĺžke 80 metrov a zo suchého poldra. Suchý polder je vodná stavba, pri ktorej dôjde k prehradeniu časti údolia. Vytvorí sa nádrž s dostatočným retenčným priestorom na zadržiavanie povodňovej vlny. Regulovaný skrytý odvodňovací kanál bude napojený na existujúci otvorený odvodňovací kanál. Povrchová aj podzemná voda tak už nebude obyvateľov tejto mestskej časti ohrozovať. Ďalšou zastávkou v programe kontrolného dňa bol cintorín na sídlisku Šípok. Práce sú momentálne prerušené z dôvodu počasia, pretože nám nedovoluje s technikou vojsť do pracovného priestoru. Prvé dva rady urnových schránok sú už uložené, to je zhruba 60 kusov. Na ďalšej dôrade sa pracuje, bude dokončená zhruba za 2 týždne. Zväčšenie kapacity urnového hája by teda malo byť realitou v pôvodne plánovanom termíne. Cesta do obchodných centier cez železničné priecestie bude pre chodcov už onedlho bezpečnejšia. Práce sme začali v prípravnej fáze vytýčenia sieti, žiadosti o železničné výluky. Reálne práce na budovaní chodníka sa začnú v úvode júna. Dôležité je, že počas práce nepríde k obmedzeniu cestnej prevádzky na tomto priecestí, presmerujeme ju iba do zúžených pruhov a tým pádom nebudeme obmedzovať občanov v pohybe po tomto priecestí. A ukončenie prác plánujeme v 7. mesiaci. Cestujúci, ktorí využívajú autobusovú dopravu, by sa mali už tento rok dočkať novej autobusovej stanice. Naša spoločnosť urobila projektové práce, ktoré trvali zhruba pol rok. Nasledovala činnosť schvaľovacia, to znamená, že dnes máme pravoplatné stavebné povolenie. Zahájenie konkrétnych stavebných prác je okamžite po oplotení. My predpokladáme, že ukončenie tejto stavby bude v tomto roku. Boli by sme najradšej, aby cestujúca verejnosť už nemusela v zime čakať vonku, ale aby mohla byť pod strechou. Poslednou zastávkou pracovnej skupiny na májovom kontrolnom dni bolo Centrum voľného času Relax. Dodávateľ zrealizoval buracie práce, zahájil zmurovaciemi prácami priečok. Výsledkom bude rekonštrukcia tohto objektu, kde bude kuchynka a v ďalšom objekte bude vzdelávanie pre Centrum voľného času v modernizovaných priestoroch. Hoci počasie nebolo v ostatných dňoch príliš priaznivé, všetky aktuálne realizované projekty, ktoré si zamestnanci Mestského úradu prezreli spolu s primátorom Jozefom Božikom, by mali byť ukončené podľa harmonogramu.
procese obstarávania a príprav sú ďalšie schválené investičné akcie v tomto kalendárnom roku. Za všetky si dovolím spomenúť predovšetkým rekonštrukciu časti vozovky a obojstranných chodníkov na ulici Malá Okružná, Veľká Okružná, rekonštrukcia základnej školy Malinovského, respektíve časti základnej školy Malinovského a materskej školy na Obuvníckej ulici.